Pekný večer, máme útorok 13. decembra, aktuálne minus 15 stupňov, takže sa idem pozrieť na vlek, čo sa tu deje. Wow, takže vlek je takto krásne osvetlený, pojďte sa, vyzerá to naozaj super. Sa mi zdá, že tie horné delá striekajú, alebo že by ich vypli, voľako je moc ticho. Teraz majú úplne ideálne podmienky na striekanie, možno ich budú presúvať, alebo neviem, ale aktuálne nezasnežujú. Vidíte sami, že tá zjazdovka sa začína podobať na takú, akú sme vždycky chceli. Trošku bol problém s vodou, ale už to funguje ako má. Chalani to všetko dali dokopy. Super. No majú aj tu na teplomer vonku a ukazuje tiež okolo minus 15. Celkom aj zima. Takže ako vidíte, sú pustené zatiaľ dva diela. Trošku bol problém s vodou, ale už sa to vyriešilo. To sa nezdá, ale je okolo toho naozaj dosť roboty a starosti a problémov ľudia, takže tak. No, paráda. Takže máme tu prvého zvieracieho návštevníka. Dobrý snežik môže byť? Páči sa, hej? Super, však? Štekni, štekni, nič, dobre. Dobre, takže tri diela aktuálne fachčia a dneska bude teda riadna zima, aktuálne minus 15, ale prognózy sú aj okolo minus 20 stupňov Celzia, takže nech to takto túto noc ide. Takže postupuje sa každým dňom, každou nocou a verím tomu, že ak bude takto mrznúť, tak za pár dní sa to všetko tu na odštartuje s takým jedným veľkým prekvapením, ale nebudem to prezrazať dopredu. Takže je to aktuálne všetko. Je mi zima, už musím normálne vypnúť, lebo si ruky necítim. Takže pekný večer, majte sa fajn a vidíme sa pri ďalšom videu z tohto vleku. Čaute. Čo ty tu šantíš?